Žijeme v dobe, kedy dnes už toto zariadenie, to znamená takýto mobilný telefón, nemusí to byť iPhone, zrovna môže to byť Android, ale jednoducho mobilný telefón používaš aj ty. To znamená, že používa ho každý človek bez ohľadu na to, koľko má rokov. Či sú to malé deti, alebo sú to ľudia, ktorí sú v strednom veku, alebo sú to študenti, alebo sú to dokonca dôchodcovia. A práve preto sa chcem teraz prihovoriť každému jednému z vás, kto používa takýto mobilný telefón, zamyslieť sa nad dvomi otázkami. Prvá otázka je tá, na čo používaš ten mobilný telefón. Určite vieš, alebo si všimla, že dnes to už je tak, že mobilný telefón sa nepoužíva na klasické telefonovanie, ako to bolo kedysi. Väčšinou tie staršie ročníky ešte radi volajú, ale už aj tamto funguje tak, že proste otvoríš si aplikáciu a ťukáš cez Messenger, cez WhatsApp, cez Viber, cez Instagram a proste cez správy, akékoľvek chaty, tzv. Správy. To znamená, že ľudia dnes ako keby nechceli byť spojení s ostatnými ľuďmi, aby si, nedaj Bože ešte, že dať si videohovor, tak to už je taký ten najvyšší level. No a práve toto ti chcem tu povedať, že to, ako používať ten mobilný telefón na to tak, aby si jednoducho z toho generoval peniaze, to znamená, že aby si zarábal, tak to je to, čo sa dozvieš v tejto 30-dňovej výzve alebo v tomto 30-dňovom kurze s Milanom. To znamená, že každý deň ti pošlem mail, každý deň ti pošlem v tom maili video, čiže budeš mať prístup do členskej sekcie. V tej členskej sekcii si pozrieš video, ktoré má maximálne 5 minút a takisto si tam prevezmeš potom ešte pracovný zošit v PDF-ku, kde si napíšeš podľa seba to, čo tam chceš, aby si tam mal napísané. No a počas 30 dní, to znamená, že počas 30 dní sa jednoducho dostaneš do takého štádia, kedy môžeš zarábať peniaze. Všetko to závisí iba od teba, koľko tomu dáš energie, pretože každý deň si nájsť 10-15 minút si myslím, že, alebo mi dáš za pravdu, že to si nájde každý, kto naozaj chce. No a pravda je tá, že toto som natočil v čase covidu, tie prvé videá som točil v čase covidu, takže to, že som tam taký glbatý, alebo že som zarastený a že som neostrihaný, potom už v niektorých videách ďalej budeš vidieť, že som ostrihaný, tak to ber ako, že je to úplne v pohode, aby si nemal z toho nejaké halúze, že prečo to tak je. No a druhá možnosť je tá, že proste zostaneš tam, kde si teraz. Je to tvoje rozhodnutie, keď zostaneš tam, kde si teraz. To znamená, že budeš ďalej scrollovať, pozerať pekné baby, pekné autá, pekné motorky a nadávať, že doriti, toto chcem aj ja, prečo tento to má, táto to má, prečo tá zarába na sociálnych sieťach, na Instagrame, na Facebooku, prečo ja nezarábam. Takže možnosť jedna, tak keď to chceš urobiť, klikni tu dolu pod tým videom a pridaj sa do tej 30-dňovej výzvy, pretože tá 30-dňová výzva je za plus minus 3 € na deň. To znamená, že takúto jednu kávu si nekúpiš, povieš si, kašlem na to na 30 dní a za to máš 30-dňovú výzvu, kompletný kurz, kde budeš mať stále prístup, dokedy budeš potrebovať a dozvieš sa všetky tie základné informácie, Facebook, Instagram, WhatsApp, YouTube, Telegram, ako to používať tak, aby si mohol zarábať peniaze. Teším sa na teba, tak neváhaj, klikaj tu dolu, pretože práve teraz, len teraz máš možnosť získať túto 30-dňovú výzvu, tento kurz 30-dňový, kde budeš mať stále prístup iba za cenu 3 € na deň, to znamená plus minus nejakých 97 € a stále tam budeš mať prístup. Je to v akcii, pretože keď prídeš neskôr, alebo keď ti to nepôjde, tak mi potom napíš a zistíme, kde je problém, ale pravdepodobne problém bude v tom, že táto akcia už jednoducho nie je, pretože je to limitovaná akcia, časovo obmedzená akcia, tak klikaj tu a zabezpeč si toto za iba smiešných 3 €, 3,17, 3,27, neviem ako som to presne vyrátal, na jeden deň. Teším sa na teba, prajem ti veľa úspechov. Čau.